Ak vás baví samota, ak vás baví učenie, tak práve pre vás je tu ďalší diel série Programovanie s Yetim, podséria Robomisia Slovensky. Čaká nás posledná úloha v časti farebné rozhodovanie. Meno toho levelu je Belgická vlajka. Začneme klasicky cyklom Dokiaľ. Dokiaľ je farba rôzna od modrej. A budeme sa rozhodovať na základe farieb. Takže ak, to je to pokud, ak je farba čierna, ak sa farba rovná čiernej, tak pôjdeme dopredu. Ak natrafíme na žltú farbu, ak sa farba rovná žltej, tak urobíme nasledovné. Budeme letieť najskôr doprava a potom doľava. Leť vpravo, leť vľavo. Ešte tu máme červenú farbu. Ak je farba červená, ak sa farba rovná červenej, tak ten pohyb bude opačný. Najskôr pôjdeme doľava a potom doprava. Spustíme program a rozhodujeme sa na základe farieb belgickej vlajky. Tie farby sú čierna, žltá, červená. Dúfam, že si spolu so mňou poviete vakata.